Nahrady, ktoré še dozeľujú zo nahody Medzinárodného dňa tolerancii, toho roku dostali Rodoľub Šabiš, povereník za informácií odjavného značenja, Michal Ramač, novinar i publicista, i Valal Bajša. Veľké zadovoljstvo dostať nahradu, ktorú predo mnou dostali naiste uhľadní ľudia, da jedných od nich som mal čest i poznať i učiť še od nich, učiť še tolerantnosti, učiť še kultúry dialogu. Zadovoljstvo ju dostať jedno zo miestnu zajednicu Bajša, ktorú poznám, jak mladý novinár som často prichodil do Bačkej Topole, do Nového Orachovata i do Bajši. I zadovoljstvo prijať ju jedno so Rodoľubom Šabičom, ktorého cením jak človeka, jak društveného robotníka, jak bars angažovaného práve na zaprovadzovanju toleranciji u javnim živote i ktorý bardzo veľa pomohol novinárom so svojim zakladanjom že by mohli dojsť do židlých informácií. Fondácia Belavy Dunaj toti pripoznania toho roku uručala pojedincom i institúciom, ktorí so svoju robotu, zakladanjom i rezultatami doprinošeli rozvoju duha toleranciji u našim društve.